naše krásne pončo spomienky na jeseň. Je to opäť jedno z tých jednoducho urobených, pretože si urobíme dve pletené šatky trojuholníkové a potom ich spojíme na pončo a takto jednoducho bez pridávania, uberania alebo teda pletenia dlhých riadkov si dokážeme vytvoriť takéto krásne jesenné pončo. Čo budeme potrebovať je DMC piruetka, je to 200 gramové klbko, 500 metrov návín, 2,5 klbka idú na veľkosť 180 na 80 pončo. Ja som to plietla 4,5 ihlicami. Odporúčam vám takéto vymeniteľné, pretože to pončo bude mať veľkú šírku, vlastne čo sa týka rozpätia na rukách. Čiže tá šatka bude mať väčšiu dĺžku, ako má 150 cm lanko, takže si budete potrebovať nadpojiť ešte jedno a to spravíte vlastne takouto kovovou časťou, ktorou sa tie lanka dajú spojiť. No a dva značkovače na označenie stredového očka, ktoré nás budú viesť na to, aby sme nespravili chybu v návode. Takže keď máme všetko pripravené, môžeme ísť na to. Keď máme pripravené vlnu aj ihlice, tak môžeme začať. Nechajte si trošlinka dlhší konček na začistenie, pretože potom sa vám s tým bude lepšie pracovať a nahodíme si 5 očiek. 4 a 5 a ideme na to. Upletieme hladko, nahodiť, hladko, nahodiť, hladko, nahodiť, hladko, nahodiť a posledné snímem s vlnou pred prácou. Rúbová strana. Prvé očko hladko a všetky ostatné obratko. Až po posledné opäť použijeme techniku túže. Posledné očko nepletieme, iba ho snímeme a z lícovej strany ho budeme pliesť hladko. Takže prehodím si nitku na túto stranu a iba ho snímem. Hneď si zoberiem dve pomôcky a to sú tieto dva značkovače, ktorými si označíme stredové očko. Ešte to bude potrebné aspoň pár riadkov, potom už keď vám to vzor krásne ukazuje, lebo svojím spôsobom tá hladká časť to krásne ukazuje na tejto lícovej strane, takže vieme, ktoré je to očko, ale kľudne si ho tam môžete nechať, aby ste to mali ako upozornenie, že vždy pri tom stredovom očku samozrejme pridávame tak ako na obidvoch okrajoch, aj pri stredovom očku budeme pridávať. Takže pletieme hladko prvé očko, nahodíme si 3 očka hladko, tuto si dám značkovač zatiaľ na ľavú ihlicu, pretože pred tým stredovým očkom si ešte jedno nahodím a to bude to stredové rozširovanie. Stredové očko hladko, hneď za ním si tam ja vložím druhý značkovač, opäť si nahodím a 3 očka hladko. Posledné samozrejme snímem, ale aha ho, zabudla som pred ním nahodiť. Tak, nahodiť a až potom snímem. Rúbová strana bude rovnaká. Ja mám trošku dlhšie ihlice, pretože už sú z toho ponča samotného. Takže prvé očko hladko,
všetky ostatné obrátko vrátane tých nahodených očiek. Samozrejme, keď používate takéto nadpájacie ihlice, tak si viete tie lanka priebežne nadpájať od menšieho po väčšie. Ja už som si túto nechala toto, pretože s tým vlastne budem pliesť aj túto druhú časť. A teraz obrátko prehodím a posledné očko len snímem. Týmto spôsobom si ešte potrebujeme urobiť pár riadkov rovnako. Všetky očká vlastne pomedzi to stredové a okrajové rozširovanie budeme pliesť hladko na lícovej strane a z rubovej obrátko až na to prvé očko, ale poďme si to ešte raz ukázať. Čiže teraz robíme konkrétne túto časť, túto hladku, kde vlastne aj začíname v celú tú šatku, alebo teda prednú, zadnú časť ponča. Začíname vlastne s tou hladkou časťou, takže a v tejto hladkej časti je postup nasledovný. Hladko nahodiť všetky očká hladko až po stredové očko alebo značkovač, ako ho tam máte. Pred ním samozrejme nahodíme stredové očko hladko. Za ním tiež nahodíme, pretože musíme aj tu rozširovať na obidvoch stranách. A opäť všetky očká hladko až po posledné očko. Pred ním nahodíme a potom nitku dopredu a posledné len snímeme. Opäť všetky očká z rubovej strany budú obrátene až na to prvé, ktorým zachovávame vlastne ten spôsob, že vždy prvé očko v riadku je pletené hladko. Všetky očká vrátane nahodených očiek, aj stredového očka. Jedine stredové očko bude v každom riadku pletené z lícovej hladko a z rubovej strany obrátko. Ostatné sa nám budú samozrejme priebežne meniť so vzorom. Opäť presuniem nitku dopredu práce a posledné očko len stiahnem. A teraz tu mám jednu dieročku, druhú, tretiu, potrebujem ešte štvrtú a piatu a potom si ukážeme ako ďalej. Zastavte si videjko a dorobte. Keď máme urobenú túto časť, kde si to vieme pekne odkontrolovať s týmito nahodenými očkami 1, 2, 3, 4 a už aj lícový rad s 5. nahodením máme. Mení sa nám vzor a ideme spraviť tento vzor s týmito spúšťanými očkami. Ten sa samozrejme začína po 5. lícovom riadku z rubovej strany, kde všetky očká upletieme hladko až na to jedno, ktoré som pred chvíľou povedala, a to bude to stredové. To nám stále zostáva, vidíte, tá línia je tu neporušená. To očko pletieme z rubovej strany vždy obrátene. Takže všetky očká po 5. lícovom hladkom riadku pletieme z rubovej strany hladko. A tým tu vytvoríme prvú vlastne túto čiarku pomedzi tie spúšťané očka. Stredové očko obrátene a opäť všetky očka hladko. Ak nepoužívate značkovače, nič sa nedeje. Potrebujete si to sledovať, to stredové očko. Ja, napriek tomu, že pletiem, už viac ako 30 rokov, posledné očko len snímeme, tak si ich tam nechávam aj preto, ak sa zamyslím, alebo keď sa započúvam, zapozerám, tak ma ten značkovač upozorní na to, že hop, pozor, je tu zmena vzoru. Aby som bola pozorná.
Ale keď máte dostatok pozornosti, že si to všímate aj sami od seba, nepotrebujete to. Opäť máme na lícovej strane rovnaký vzor, ako sme doteraz robili, čiže vlastne riadok s hladkými očkami, tam sa nám nič nemení. Čiže okrajové očko hladko, nahodiť a všetky očká až po stredové hladko. Pred stredovým očkom samozrejme rozširujeme a po ňom tiež. Takže nahodím, presuniem značkovač, upletiem stredové očko, presuniem druhý značkovač a aj za stredovým očkom nahodím. A všetky očká hladko až po posledné. A pred posledným samozrejme opäť musí byť rozširovanie, pretože v každom lícovom riadku nám pribúdajú tieto 4 očká. Jedno na pravej strane, jedno na ľavej a 2 pri stredovom očku z oboch strán. Po jednom. Takže nahodím, presuniem nitku a posledné očko len snímem. Z rubovej strany máme opäť rovnaký riadok, čiže všetky očká hladko až na to stredové. Takže ja teraz pozastavím videjko, vy si ho zastavte tiež a stretneme sa na začiatku, keď si ukážeme, ako sa robia spúšťané očka. Takže keď máme líniu týchto dvoch hladkých riadkov z rubovej strany, ktoré nám vytvorili vlastne tieto obrátené očka na lícovej strane, ideme na spúšťané očka. Spúšťané očka sú taká zaujímavosť, ktorá vám veľmi rýchlo predĺží vzor, lebo ako môžete vidieť, spraví nám to tu takúto krásnu líniu zaujímavú medzi týmito riadkami s klasickým pletením. Začíname rovnako, ako v každom lícovom rade, hladko nahodiť a ideme na to. Hladko nahodím, hladko a nahodím, hladko a nahodím. Po každom jednom očku musíme nahodiť, nebojte sa. Nepridávame si o toľko to viacej očiek, pretože preto sa to volá vzor so spúšťanými očkami, pretože hneď v tom rubovom riadku si všetky tie nahodenia spustíme dole a to nám vlastne predĺži tie očká, ktoré sme plietli hladko do takéhoto väčšieho Včka, ako môžete vidieť. Alebo aj tuto na tejto svetlej časti. Takže po každom očku hladko nahodíme a samozrejme aj po tomto, ale to už je to stredové rozširovanie. Stredové očko si upletieme hladko a na druhej strane pokračujeme rovnako. Nahodíme, hladko, nahodíme, hladko, nahodím, hladko a takto až po koniec riadku. Ja mám veľmi rada tento vzor, lebo naozaj pri tom pletení troška pomalšie pribúdajú tie očká ako pri hačkovaní, ale tento riadok vás presvedčí, že dokážete ako keby spraviť skoro ako 3 riadky naraz, keď sa vlastne dokončia tieto. Posledné očko ešte musím nahodiť pred tým posledným očkom a nitka dopredu a posledné stiahnem. Takže takýmto spôsobom vlastne máme urobený vlastne základ pre nahadzované očká a hneď v tomto rubovom riadku ich pozhadzujeme. Nie nahadzované, pardon, spúšťané očká. Takže hneď takto ukážem. Okrajové rozširovanie musíme upliesť, pretože nám je potrebné, aby sme tam mali plus jedno očko. A ostatné pletieme následovne. Hladké očko, alebo teda toto očko, ktoré sme uplietli, nenahadzované, z rubovej strany upletieme hladko. To, čo sa nám ukazuje ako obrátko, áno? A toto nahodené iba týmto spôsobom spustíme dole. A opäť ďalšie očko opäť upletieme hladko a nahodenie spustíme dole. Techniku si už samozrejme nájdete, ako uznáte za vhodné.
Ja automaticky, keď ťahám toto očko, tak vidíte, si ho rovno aj spustím a pozrite sa na to. Už sa tu krásne takto rysujú tieto veľké Včka z tých očiek. Čiže takto postupujeme po celom riadku. To, čo sa nám javí ako obrátené, upletieme hladko a nahodené očko spustíme. Každé jedno až na to prvé na okraji a samozrejme toto posledné, túto pred stredovým očkom, pretože tie musíme upliecť, aby sme zachovali rozširovanie. Takže mám tu posledné očko pred rozširovaním. Tuto sa mi toto kúsok pretočilo cez ten značkovač a toto musím upliecť. Toto upletiem hladko, ale takto spredu. A samozrejme stredové očko obrátenie. To isté urobím aj s týmto očkom, pretože to pridávanie tam musíme zachovať. A opäť ideme hladko a spustím nahodené očko. Hladko a nahodené očko spustím. Vidíte, či už si to stiahnete rovno, alebo si ho upletiete, posuniete a stiahnete, alebo zložíte takto prstom. Nájdete si určite svoju techniku. A to, čo vám bude najlepšie vyhovovať. Každopádne len nahodené očka spúšťame a ostatné pomedzi ne pletieme hladko. A samozrejme po posledné nahodenie to musíme opäť upliesť hladko, presuniem nitku dopredu a posledné očko stiahnem. A pozrite na to, ako sme pokročili. Aký veľký kus nám z toho sa vytvoril. A opäť vlastne sme vytvorili zároveň aj tú líniu, druhú, tú vrchnú nad tými spúšťanými očkami, kde si spravíme ešte jedenkrát vlastne hladko aj z lícovej, aj z rubovej strany, ale s tým, že vlastne zachovávame to pletenie toho stredového očka. V tom rubovom riadku musíme ho upliecť ako jediné obrátenie. Takže poďme si spraviť tieto dva riadky. Hladko z lícovej aj z rubovej strany a vidíme sa pri tomto krásnom vzore s tými preťahovanými nitkami. Máme v princípe druhú časť vzoru, pretože prvá je vlastne tá hladká, druhá je táto so spúšťanými očkami a už nám zostáva len tretia s týmto ťahaním nitky na lícovej strane a potom je to už len striedanie týchto vzorov. To je celý vzor Spomienky na jeseň, ktorý ja mám veľmi rada. Tú šatku som urobila pred 2-3 rokmi, už ani nepamätám tú prvú a odtedy som robila aj asymetrickú, viete si nájsť v starších videjkách. Poďme na to. Túto časť nám tvorí vlastne 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 riadkov z lícovej strany. Nakoľko sú vlastne, je tu 5 riadkov s týmito ťahanými očkami, alebo teda s nitkou vpredu a vlastne pomedzi ne ešte ide riadok z čisto hladký, tak ako sme robili vlastne v tejto hladkej časti. Takým aj začíname. Prvý riadok je v tomto vzore je tiež riadok s hladkými očkami. Čiže klasicky prvé očko hladko, nahodiť a potom všetky očká hladko až po stred, kde samozrejme zachováme stredové rozširovanie. Ono sa to môže zdať, že sa stále opakujem dokola, ale povedzme si, kým si nezvyknete na vzor, je to fajn počuť. Takže hladko, stredové očko tiež hladko, za ním opäť nahodím a tým si v strede rozšírim. Opäť všetky očká hladko až po to posledné, pred ktorým zachováme to okrajové rozširovanie a pridáme si nahodením jedno očko. A pridáme si nahodením jedno očko, presunieme nitku dopredu a posledné očko len snímeme.
Rubový riadok už poznáme, začneme si ho, stretneme sa na konci alebo teda na začiatku ďalšieho. Prvé očko hladko a ostatné všetky obrátene. Nie hladko, ale ostatné očka všetky obrátene. Vrátane samozrejme stredového. Takže dokončíme si riadok a vidíme sa na začiatku toho ďalšieho. Následovný riadok je druhý, ktorý sa nám bude opakovať v tejto časti s týmito nitkami pred prácou a bude vyzerať takto. Okrajové očko hladko, nahodím, upletiem 2 očká hladko, potom si túto nitku dám pred prácu a tieto 2 očká len takto jednoducho snímem na pravú ihlicu. Nechajte si tú nitku trošilinka takto povolenú, aby sa vám nezatiahla a nestiahli ste si šatku, čiže treba ju tak plynule nechávať tak dosť uvoľnenú, áno? Aby vlastne lícovala pred tými 2 očkami. A tie nasledujúce očka opäť 2 hladko. Vidíte, a tu mi vznikajú tie krásne čiaročky. A opäť dám nitku dopredu. Tie nasledujúce 2 len takto stiahnem na pravú ihlicu. Opäť je tá nitka dostatočne povolená. A striedam 2 hladko, nitka dopredu, 2 len sňať s nitkou pred prácou. A opäť 2 očká hladko, nitka pred prácu a 2 očká sňať. 2 očká upletieme hladko. Tu nám vychádza už iba jedno, takže to pokojne upleťme a nahodenie stredové. Stredové očko a za ním musím samozrejme opätovne nahodiť pre rozširovanie. Zrkadlovo mi musí vzor sedieť, čiže tu sme mali 1 očko navyše. To si upletieme hladko a ideme 2 hladko a opäť dám nitku pred prácu a 2 očká len snímem bez pletenia. 2 očká hladko a opäť 2 očká len snímem bez pletenia. Takto sa nám opakuje tento vzor samozrejme a musí mi výjsť rovnako ako sme začínali 2 hladkými očkami, čiže 2 upletiem, 2 opäť snímem s nitkou pred prácou a tu mi musia výjsť posledné 2 očká. Takže tento vzor vás tu krásne skontroluje, okrajové rozširovanie musím zachovať a posledné očko snímem. Na rubovej strane pletieme tieto očka všetky obrátene, vrátane tých, ktoré sme len prekladali ako keby, alebo snímali na tú druhú ihlicu. Takže prvé očko hladko a všetky ostatné očká pletieme obrátene. Tieto 2 rady sa nám striedajú, ako som už povedala, 5 krát. A bez toho, aby tam nastala akákoľvek zmena, nám bude vychádzať a musí nám vychádzať ten vzor s týmito nitkami pred prácou. Pretože tak, ako sme v tomto riadku pridali, v tom nasledujúcom hladkom tiež pridáme 2 očká a tie sa nám vlastne odzrkadlia na začiatku toho riadku, čiže opäť nám budú vychádzať 2 očká pletene hladko a až potom vlastne nitka a dosiahneme tým toto striedanie, ktoré tu môžete vidieť. Ja vám to ukážem takto bližšie. Čiže tie nitky sa nám musia striedať, ako keby vidíte. Nad nitkou máme tie 2 očká v nasledujúcom riadku pletené. A opäť nitka a pletené a nitka. A takto 5 krát vlastne sa mi to musí prestriedať. Tak, ako sme si to ukázali, nemeníme vzor, stále budeme začínať ten riadok
s tými dvomi pletenými očkami, až potom budeme vlastne ťahať tú nitku pred prácou. A 11. riadok pretože až v tom po poslednom riadku vlastne s touto ťahanou nitkou ešte musíme urobiť jeden licový riadok hladko a až potom opätovne pridáme kompletne celý ten vzor s tými spúšťanými očkami. No a to je celý vzor spomienok na jeseň, či už šatky alebo ponča, pretože týmto spôsobom viete vlastne si upliesť aj šatku, alebo dve takéto šatky, ktoré vlastne spojíme na pončo, ktoré si ukážeme, ako ďalej pokračovať. Lebo ako vidíte, ja už jednu časť tu mám a teraz vlastne som začala robiť tú druhú, ktorú dokončím a potom si ukážeme, ako si to zošijeme po stranách, tak aby sme z toho spravili pončo. A týmto jednoduchým spôsobom, bez nejakého špeciálneho prepočítavania na tvarovanie, je to také šatkoidné pončo, ale ono perfektne vyzerá, pretože je vlastne také klasické trojuholníkové. Takže 11 očiek vlastne tento vzor s týmito ťahanými nitkami nám uzatvára ešte jedenkrát vzor so spúšťanými očkami a potom to celé opakujeme. Ako môžete vidieť, toto je vzor hladko, spúšťané očka, nitky vpredu a opäť spúšťané očka a opakujeme. Takže samozrejme mne to z tohto materiálu vyšlo tým spôsobom, že ako môžete vidieť jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát, potom už mám len ten hladký vzor a uzatvorené spúšťané očka, ktoré som si uzatvorila po jednom riadku hladko. Ale samozrejme, vaše pončo bude závisieť od veľkosti, ktorú budete chcieť. Všetko ostatné si vysvetlíme hneď ako si dorobíme tieto časti. Takže pokračujte ďalej, až kým dosiahnete potrebnú veľkosť. Tú veľkosť si samozrejme zmerajte v strede, od krku vlastne smerom až prednú stredovú dĺžku, akú budete potrebovať na to vaše pončo. A keď to budete mať hotové, tak samozrejme prácu si uzatvorte. Odporúčam vždy to ukončiť po tejto sekcii, vlastne týchto spúšťaných očiek, či už po tomto čiaročkovom vzore, alebo po tom plnom vzore, ako vám to bude vychádzať, ale toto vám vlastne pekne spevní okraja, bude držať tá línia, to znamená, nebude sa to zatáčať. Takže vždy ukončujeme tú prácu po vzore so spúšťanými očkami. No a keď máme obidve strany urobené, zložíme si 2 trojuholníky lícom k sebe a zošijeme si po stranách až po tak na ľavej ako aj na pravej obidve časti s tým, že výstrih samozrejme pre krčnú časť si zmerajte podľa toho, aký veľký potrebujete. A potom takýmto neviditeľným stehom napríklad si zošijeme tie dve časti k sebe. Spôsob je, že tam, kde mám to predchádzajúce očko, okolo toho okrajového vlastne takto očko pichám a ťahám nitku raz na jednej strane, raz na druhej strane. Ak máte iný spôsob, kľudne si ho použite, nie je v tom problém. Samozrejme, toto si potrebujem vždy trošku zatiahnuť, tak aby som vlastne ten steh neporušila. A pozrite na to, toto takto vyzerá. Z druhej strany je to tiež také zaujímavé. Pekné. Určite sa to nerozpadne. To nemusíte mať obavu. Už sme si to ukázali aj pri tom mojom druhom ponče, ktoré nájdete vo videách. A je to efektný a efektívny šicí steh. Takže postupujme, až kým nebudú obidve strany zošité a potom si povieme zvyšok. No a keď máme všetko urobené, ešte jedna vec nám zostáva.
Obe strany zošité. Výstrih dostatočne veľký. No a nezabudnite si zošiť časť pre rukáv, ako keby, lebo si takýmto efektívnym spôsobom vieme vložiť ruku a samozrejme to pončo bude držať pekne pri tele, ako ste mohli vidieť na fotkách. Konečná spotreba sú 2,5 klbka tejto krásnej DMC piruetky. Takže 2,5 klbka a máte takéto fantastické pončo. Spomienky na jeseň. Rozmery sú. Šírka je vlastne 180 cm, to znamená od rukávu po druhý rukáv je to až 180 cm. No a stredová šírka, alebo teda vlastne dĺžka, predná, zadná, je 80 cm, takže je naozaj krásne veľké. Verím, že sa vám bude dobre nielen tvoriť, ale aj nosiť. Teším sa na nasledujúci návod. Ak súťažíte v našej Colorful Made olympiáde, použite niektorý z našich produktov na zhotovenie mojich návodov a tu pod videjkom nájdete všetky informácie, ako sa viete zapojiť do každomesačného losovania o hodnotné ceny. A keď aj nie, tak prídite na Facebook sa pochváliť do skupiny Colorful Made Olympiáda so všetkými vecami, ktoré ste vytvorili podľa mojich návodov. Budem sa veľmi tešiť. Ďakujem pekne za pozornosť a vidíme a počujeme sa v novom niektorom videu.